tomto dieli uvidíte, ako vyzerá pohľad na pyramídy v Gize z chrbta Ťavy. Povieme si o tajomstvách pyramíd, o ktorých sa veľmi nehovorí, a prezradíme vám, ako si vyjednať u miestnych výhodnejšiu cenu. Toto je 4. video z našej cesty do Egypta. Takže máme tu nový deň. Včera sme si ráno boli na raňajkách. Raňajky sme nezjedli, lebo to sú také jedlá ich špeciálne a to nie je pre nás. Cereálie s mliekom na ráno. Doriti. Sme si boli opýtať misky. Dnes je na programe nekropola v Gize a potom po obede veľké muzeum egyptské. Red Bullik. Je to tu ťažké so stravou, hej, proste to... Ešte pre nás je rozmaznaných, že nezjeme všetko, tak... Troška páda, ona je nestabilná. Dobre, takže nás prehovoril, že ideme na Ťavách. Vraj by sa tu nemalo chodiť pešo, lebo je to veľká vzdialenosť, ale prehovoril nás za 20 € na hodinu pre oboch. Dúfam, že nás neobabrali, ale tvarili sa, že sú to akože originál sprievodcovia, takí, čo tu pracujú, čiže snáď. A keď mi povie, že ma tam nechá, keď mu dám viac peniazy, tak poviem, že proste nemám a že idem pešo. Uvidíme, bude sranda, my chceli sme ísť pešo, nedali na nás, takže... Hej, takže tu je môj kamoš, ho hladkám a tak no, smrdí tu po tých Ťavách, no a teraz čakáme, neviem za čím. Nastaviť mi to, že by som to mal dať. No takže tak si to ideme. Ťavičky si prdia. Aha, ten má koľko? 4. No Jovka, aké máš pocity z toho? Veľmi dobre, ale akože je to veľmi veľký areál. Hej. To pôjdeme podľa mňa dlho, no. Hovoril, že iba hodinu, ale neviem. Podľa mňa hej. Ale extrémne to smrdí. Ahoj. Si robili aj selfiečka, nechcem asi ďaleko. No Jovka, čo na to hovoríš? Hovorím na to. Krása? Krása, ale nejak sú tie pyramidy ďaleko, som myslel, že bude bližšie. Pôjdeme potom asi. Nám zastavilo, aby si robili nejaké fotky. Hej. Ale tak ja nechcem takú fotku, že je zďaleka. Aha, kde si až oni, tam. No takže tak, tam vzadu Kahira. Môže byť. Nevadí. Asi hej. Tak to asi by sme mali ísť. On povedal, že pôjdeme tať do pyramid, nie?
Skončili sme na ťavách, prešli sme si tak dookola trošku areálu, neprešli sme si celý areál, ale len trocha. Ale zjednali sme, lebo chceli od nás nejakých 2000 za osobu egyptských libier, čiže dokopy 2000. Povedal som mu, že máme len 1000. Tak povedal, že OK, že to je v poriadku. No a Nebol taký, že to je v poriadku, sa aký pohneval. nie, bol taký, že OK, že 1000. Ešte ten, čo sme tu s ním riešili. No a odkedy sme prišli do areálu, tak proste celý čas nám sa snažili vysvetliť, že tu sa proste nemôžeš voľne pohybovať, že to je púšť a bla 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 bla. Prišli sme teraz, toľko veľa ľudí, všetci chodia pešo, hej, že nie je žiaden problém. Čiže zase si nás zobrali bokom a snažili sa nám nahovoriť nejaké službu, ktorú sme ani nechceli. Ale dobre, bolo to zaujímavé. Ešte sme s nimi aj trošku vybabrali tým, že sme zjednali tú cenu, ale OK. Najhoršie, čo bolo, je, že samozrejme, jak sme teraz skončili, tak typek si opýtal tip. No a samozrejme, hotovosť nemáme, lebo včera sme boli v takom v obchode so suvenírmi. Aj tam som mal dosť, čiže som mu dal troška menej. Čiže to celkom nimi ja vybabrávam, lebo im stále vravím, že nemám proste viac peňazí. No a teraz sme tu. Môžeš ukázať krásny výhľad. Takže našli sme miesto a poďme si o tomto mieste niečo vlastne povedať. Nejakých pár zaujímavostí. Je to jeden zo 7 najstarších divov sveta, ktorý bol postavený okolo roku 2600 pred našim letopočtom. Čiže dneska je to koľko? 4000 rokov dozadu? Najväčšia z tých pyramíd je postavená Kufuova pyramída. Tá, čo je viac na severe, čiže to je tá vpravo. Môžeš ukázať? Tamtá, tá je najväčšia. Postavil ju Kufu, faraón, a je najväčšia zo všetkých pyramíd v Gize. Lebo dokopy je ich tu 9. Nie sú tu 3, aj keď tie 3 sú najväčšie, ale sú tu ešte ďalšie menšie. Obsahuje 2,3 milióna kamenných blokov a najviac z nich sa nachádza na severe v komplexe. Pyramída Khafreho, to je tá v strede, za sfingou, môžeme ju pekne vidieť. Je o niečo menšia, ale ona vyzerá vyššie, lebo je na vyššom podstavci. Ale akože samotná pyramída je menšia. A na vrchole ešte sa zachoval vápenec, čiže vidno ho takú peknú ťapočku. No a pred ňou stojí sfinga. Bola postavená a domnievajú sa dodnes vedci, že by mala byť ako postavená ako strážca pyramíd. Je otočená na východ kvôli slnku, hej. I sfinga by mala znázorňovať tvar Khafreho, faraóna. Akurát nos sa jej nezachoval dodnes. Nikto nevie ešte prečo, ale sú len domienky, že zničená už v staroveku, že proste ten nos už dlho nemá. No a celá tá sfinga bola objavená až v 20. storočí, lebo ona bola vlastne celá v piesku. My si to vlastne pôjdeme aj pozrieť, že okolo nej je ako keby vykopané všetko, lebo ona museli pomaličky a opatrne vykopávať z toho piesku. A keď si môžeme pozrieť, že v jakej výške je okolie, tak ona bola celé telo musela mať v tom piesku. A tiež nikto nevie, že prečo, že či ju niekto zasypal, alebo že či to bola prírodný jav, že ju proste s pieskom zasypalo, jak fúkal vietor a tak. Pozrel som si ďalšie zaujímavosti, aby ste vy nemuseli. Napríklad tá sfinga bola kedysi farebná, mala žlto-modrú pokrývku hlavy, mala dokonca aj bradu, ktorá teraz nie je tam, asi bola zničená nejakým spôsobom. Zvyšky červenej farby sa našli na tvári, čiže je možné, že bola aj červená. A vedci si stále myslia, že vnútri tej sfingy sú nejaké chodby alebo dutiny. Takže tak, je takisto stará 4,5 tisíc rokov a vlastne takto to vyzerá, hej.
to hlboko v zemi, ale je to obrovské. Tak je to veľké, ne? A cítim normálne, jak mi do očí fúka piesok. To, že to bolo zahrabané, úplne tomu chápem. Keď sme sa presunuli bližšie ku pyramídám, za mnou je tá najväčšia, Kufuova. Také zaujímavosti o nej sú, že je neuveriteľne presná. Jej strany sú na všetky 4 svetové strany postavené, zarovnaná takmer dokonale, presnosťou na 0,05 stupňa. Na tú dobu to muselo byť akože extrém, jak to vypočítali, aj všetky tie steny, aj všetko. A aké mali vlastne možnosti, to si neviem predstaviť. A akí múdri ľudia to museli stavať. Pôvodne bola pokrytá hladkým vápencom, ona bola vlastne zarovnaná. To nie nejak teraz, že vidno tie kamene, ale proste bola hladká. A vrchol bol pravdepodobne zlatý. Sa leskol krásne na slnku. Vnútri pyramídy sú chodby, miestnosti. Napríklad jednou chodbou sme si mohli včera ísť skúsiť prejsť. Včera to bolo veľmi nepríjemné. Najdôležitejšia kráľová komora obsahuje žulový sarkofág, je tam doteraz. Možno, že by sme sa tam mohli ísť aj pozrieť, ale jednak nemáme čas a jednak po včerajšku už sa mi nechce ísť do žiadnej pyramídy. Bola tam aj kráľovnína komora dokonca a veľká galéria. A podzemná ešte komora, ktorá je akoby nekonečná miestnosť pod pyramidou. Nielenže stavebné dielo zvonku, ale dokonca aj znútra. Mali to fakt premyslené. A napríklad v roku 2017 vedci objavili pomocou skenovania veľmi neznámú dutinu pod veľkou pyramidou. Nikto zatiaľ nevie, na čo slúžila a či je tam ďalšia miestnosť. Doteraz sa skúma tá pyramida. Čo sa stalo s mumiou faraóna? Pravdepodobne bola ukradnutá. V staroveku bloky do kráľovej komory vážia až 80 tón. Niektoré kamene prišli z lomov vzdialených 800 km. Môžeme sa dostať ku Khafreho pyramíde. To je hneď tá vedľa, ktorú postavil jeho syn. Vnútro pyramídy je troška jednoduchšie už, jak tam. Je tam stále žulový sarkofág. Otvorili ju v roku 1818. Taliansky prieskumník. Sarkofág našli prázdny, mumia tam už nebola, čiže zase sme pri tom, že asi ju niekto vykradol. Podklad tej pyramídy je skoro dokonale rovný, akoby rovná doska. A tiež zrejme to stojí nad nejakom takom väčšom kameni žulovom. Na to nepopletol pyramídy, že ktorá je ktorá. Takže môžeme si niečo povedať o tretej najväčšej, ktorá je z týchto dvoch je najmenšia. Patrila Menkaureomi. Nie Menkaure sa volal. Je z nich proste najnižšia. Aj Menkaureho pyramida mala celý komplex pohrebný. Takisto obsahoval chrám, dlhú kamennú cestu, aj 3 menšie pyramídy pre kráľovné. V roku 1837 britský dôstojník objavil v pyramíde krásny čadičový sarkofág. Dokonca sa tam našli aj ľudské kosti a drevená rakva. Je najjužnejšia a spodná časť tej pyramídy bola obložená červenou žulou a horná bola pokrytá bielým vápencom. Dobre, takže tam môžeme vidieť tie 3 menšie hrobky, pyramídy tých kráľovien. Tak ideme naspäť pomaličky do veľkého Egyptského múzea. Čo si myslíš o tých pyramídach? Podľa mňa tie včera boli krajšie, viacej sa mi páčili. Napríklad, lebo tieto sú dosť také zničené, mi prídu. Že akoby zvonku tie kamene už sú dosť také... To je taký, že fakt veľa piesku. Včera nebolo tak. Tam nejaké boli také, že kamenný piesok, hej. Takže aj to je také, sa tu akoby ťažšie chodí. Aj celkovo proste veľa ľudí a takýto je iný vibe, keď tam ste, napríklad v Dašu sme boli ako keby, že menej nás tam bol a bol taký lepší zážitok za mňa, no. Taký akoby ešte neobjavené, že tam ani nechodia turisti, mi príde. Určite sa mi viacej tam páčilo, ale aj toto tu je akože super, akože toto tu je také epické, ale tamto sa mi páčilo viac. Ale určite toto je zaujímavé miesto, odporúčam sa sem ísť pozrieť, lebo tie ťavy, proste ten taký zážitok. To dávajú tomu úplne iný vibe, sa povoziť na ťave. Ja som myslela, že to bude drahšie, že budú chcieť viac peňazí. Volím takú taktiku, že ja poviem, že nemám, že proste mám 1000 a to dobre. Takže to tak je, že a dosť to fúka celkom. Že nie sú úplne takí, že ťa keby chcú oklamať, to zase nie, hej. Oni tiež potrebujú zarobiť, vieš, a my keby sme vôbec nešli, tak by nezarobil ani tých 1000, čiže... Takže dá sa vybábrať s nimi. Dobre, tak ideme my pomaly do toho Egyptského múzea, lebo treba nám ešte vybrať peniaze. Vlastne zohnať nejaký odvoz. Taxík, hej. Lebo my pôjdeme
nejakým random vodičom, hej, dohodnuté. A to a im treba dávať cash. Tu každému kľúčom vyberať peniaze. Akože dá sa aj s kartou, ale nie všade. Máš to reálne drahšie. A oni to nemajú radi a je to stále drahšie napríklad, lebo oni berú do úvahy aj ten poplatok pre banku. Je drahšie kartou. Dá, kde sa ani nedá. Napríklad už len ten bakšiš, tú hotovosť treba mať stále. My už ideme vybrať druhýkrát, nie? Dobre, tak čau. Zatiaľ. Sme vonku v areáli Veľkého múzea v Egypte. Symbol, síly vyjadrujú, že budú vládnuť navždy. Kúkaj, akú veľkú má